Burger Klezmer Band. To boli úvodné 4 skladby. Aké sú prvé pocity? Tak ja myslím, že dobré, fantastické. My sme si urobili včera takú generálku a dnes myslím, že to tak z chuti hráme. Sme strašne radi, že ste toľky prišli, že je tu taká výborná atmosféra, že sme našli takúto sálu, ktorá má takú výbornú atmosféru. Takže tešíme sa. Dúfam, že vy hlavne, že sa tešíte. Ak je dobrý pocit na tejto strane, tak určite na druhej ešte lepší. Teda, prvé pocity máte, nesete si ich so sebou a určite ich má aj pani Alena Heribanová, osobnosť televíznej obrazovky, nám všetkým veľmi dobre známa, ktorú pozývam na pódium, pretože práve ona nám teraz porozpráva o svojom vzťahu s touto formáciou a nie len to, toto krásne CD, ktoré držím v ruke, Baladen, aj uvedie slávnostne do života. Poprosím potlesk. Krásny dobrý večer. Pekný dobrý večer želám všetkým a veľmi pekne ďakujem za toto milé pozvanie Pressburger Klezmer Bandu. Ja si myslím, že je to absolútne jasný dôvod, prečo vás pozvali. Ja som sa to dozvedela len prednedávnom, že vraj ste ich veľká faninka. No pravdu povediac, naše životné cesty sa stretávali veľmi často, ešte keď som pôsobila na Slovensku pri mnohých koncertoch, ktoré som moderovala. Vždy som mala radosť uviesť Pressburger Klezmer Band, pretože to bolo o niečom, čo ja osobne mám veľmi rada, a to je tradície. To je to, keď sú piesne zapustené svojimi koreňmi hlboko do celej Európy a sú zrozumiteľné každému, prinášajú emóciu, lásku, prinášajú ten krásny rozmer, kedy človek rozjíma, má tak trošku sentimentu, niekedy aj slzu na krajičko, keď má dušu plnú tepla a srdce plné radosti, takže Pressburger Klezmer Band mi bol veľmi blízky aj vtedy a priznám sa, že keď som začala pôsobiť vo Viedni na Slovenskom inštitúte a organizovali sme mnohé podujatia, či už s Jurím Dojčom, alebo spoluorganizácia Chopinových dní zahosťovania Slovenskej republiky v Gamingu, kde ste mali samostatný krásny koncert. Či už to boli poludňajšie naše koncerty, alebo vernisáže známych umelcov, alebo v ostatnom čase prezentácia židovských osobností narodených v Pressburgu, Požolni, Bratislave, pôsobiacich po celej Európe, tak som mala vždy taký hrejivý pocit, že Pressburger Klezmer Band alebo hudobníci z tejto formácie sú vždy pre nás sviatkom, vždy zožnú veľký potlesk a k ich koncertu nám vždy blahoželajú a ďakujú mnohé osobnosti z rôznych národností, či už sú to Rakúšania, Nemci, Rusi, Ukrajinci, Maďari, Česi, Francúzi, jednoducho klezmer je niečo, čo je celoeurópske, čo je internacionálne a preto je to naozaj plné tradícií, lásky a tolerancie a to sa mi páči. Myslím, že týmito slovami ste dokázali ich blízky vzťah, teda váš Klezmer Band. A keďže je tu dosť pánov teraz na pódium, ale predsa len, aby to bolo trošku vyvážené, aby som ešte pozvala Roberta Pospíša a Martina Silaja z produkčného domu Real Music House, aby prišli sem tam na pódium. Sú tu? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem páni, že ste prišli. Vy ste vydavatelia, stali ste za predošlými dvoma albumy, aj tento je vo vašich rukách. Mňa by zaujímal taký zážitok, na ktorý si najviac spomínate na ceste, aby toto CD sa dostalo sem a uzrelo svetlo sveta. No tak zážitok, naposledy sme sa videli na krste Cvancigior, na to sme sa bavili aj s Andreom, aj so Snežou. Potom, že práve sme hovorili, že by bolo fajn, aby urobili takéto CDčko, proste podľa mňa také spirituálnejšie a to je super, že sa to podarilo, to je veľká vec, takže to je dosť veľký zážitok. Ako vy nemáte to podobne? Úplne podobne. Alebo rovnako, hej? Fajn. Tak ja si myslím, že nám nič nebráni, aby sme teda uviedli slávnostne v tejto chvíli CD Pressburger Klezmer Band Baladen do života. Ja by som teraz mala niečo ako sudička, alebo teda prezentátorka zaželať, no čo iné ako to, aby opäť malo svojich vďačných poslucháčov, aby nám prinášalo radosť, spomienky a tak ako som spomínala aj tak trošku sentimentu a keďže sú to balady, nebraňme sa občas aj malej slze. A tešme sa z toho, že máme
Pressburger Klezmerman, krásnu hudbu a vlastne nech to proste prerazí hranice Slovenska, ide to do celej Európy. Takže želám všetko najlepšie Paladem CD-čku. Súhlasím opäť. Milí hostia, toto CD si môžete zakúpiť po koncerte vo foaje a teraz už si vychutnajte ďalšie skladby. Ja veľmi pekne ďakujem hosťom, pani Alena Heribanová, ďalej Robert Pospíš a Martin Stilaj, vydavatelia. Tak nech sa páči. Ďakujeme. To je dobré, keď majú vydavatelia radosť. Takže krásny večer. Prvý raz ju uvidel, keď šiel čosi kúpiť a potom už stále myslel na to. Zas a znovu prichádzal jednostaj ju prosil. Mojou buď, ja obsypem ťa zlatom. Som v tvojom meste veľkým pánom a ty v jedno krásne ráno budeš mojou zácnou kráľovnou. Nechcem veľké venoveru, stačí, ak prejdeš na moju vieru a môj palác bude navždy tvoj. Ach, ty láska moja, tvoje slová hoja nádherné sú krásne ako ty, no celé mesto, otec, mať, ma navždy budú preklínať, príšerne ma dajú do laty. Tá malá krásna Rivkele zradila svoj rodný dom, ušla s gojom, s kresťanom. Dráhý, sladké slova, hovoríš mi znova, čisté sú a sveté viem, ale naša láska, naša svätá láska, bude navždy iba sen. Gesehen und ihr gebeten allein, wenn hat geholfen das Gebot. Und seit schon dann fleckt mich, doch treten oft nur bei ihr beleten sein, meine Schiede hat mit Gott. Ich bin der Moritz von ganzen Städten legt, ein kapzonisch kleiner Bart, aber es malke mag ich nicht. Ich will Gott von mir, Gott ein kleiner Nagel, so stütz ich bei mir auf Schmaden, in meine Palazze nehm ich nicht zu sehen. Scherze, deine süße Werte, Zellen als ein Schell wie du. Aber da man das ganze Städt hat, schütten wir allein. Ein Keller, ein Kleiner, die Tüßige Schiene, im Sommer von den Bäumen. Und ein Stoff ist schon vor einem Klöser, der liegt noch ein Sieger frei. Ein Jungen, ein Gewalt, in Städte, wo ich das Wind rein sehe, der Vater, Mame, Sven, der Bruder, Schwester, euch die ganze Haus. Das ist mein Beschärte, seine süße Wörter sollen bleiben heilig rein. Aber unsere Liebe, unsere Ready?
Prvý raz uvidel, do tvojich očí som sa zahľadel. A od tej chvíle rob, čo rob, budem ťa ľúbiť až po hrob. Ach, drahá moja, bližšie poď, si moja spása, moja loď. Láska mi iste odmotá tajomstvo tvojho života. La prima vez que te vidi de tus ojos me enamorí. La prima vez que te vidi de tus ojos me enamorí. De aquel momento te amí, fin a la tomba te amaré. De aquel momento te teraz medzi nami na pódiu prvého vzácneho hostia dnes večer a bude ním akordeonista Dragan Mirković zo Srbska. Ja ho srdečne pozývam, aby prišiel na pódium. Dragan pre nás na túto platňu napísal 5 aranžov a jeden z nich si práve teraz aj zahrá na akordeone. Ja mu aj ďakujem, že mňa obremení jednou pesničkou. Ale bude to práve pesnička, ktorá pochádza z Bosny, kde sa Dragan aj narodil. My sme ju navrhovali zaranžovať kvôli tomu, že patrí sefardským Židom, ktorí v Bosne žili. A je to pieseň, ktorú kde text napísal Heinrich Heine, Der Asra, a prebasnil do srbčiny srbský básnik Aleksa Šantić, Kraj Tanana Šadrvana. Každým dňom sa prechádzala pri malej studničke Sultánova krásna dcéra.
Stretávala tam aj jedného otroka. Každý deň ten otrok bol stále blečí a blečí v tvári. Jedného dňa sa ho spýtala, povedz otrok, kto si a z akého si chmeňa. Ja sa volám El Muhammed, som z kmeňa menom Azra. A my pre lásku život dávame a zomierame, keď milujeme. Yeah.
vykonáš. Pozývame nášho ďalšieho hostia, violončelistu Pala Muchu. A zahrá s časťou kapely pieseň Sitzich mir in Stibele. Ešte si dovolím povedať k tým textom, ktoré číta Juraj, že asi okrem troch výnimiek ostatné všetky nám takto do takejto formy prebásnil Jan Strasser. Vyspičke sedím celkom sama, na teba myslím v dôvere. Cítim sa ako pochovaná, počujem klopať na dvere. Nik moje srdce nemal a nemá, k tebe ma ťahá, pre teba tu je. Oj, moja bolesť trpká je a nemá, láska mi nohy podlamuje. Neodchádza, ale naopak pridajú sa k nemu ďalší traja z Mucha kvarteta. Je to pre nás veľká česť, že máme vlastne celé kvarteto. A zahrajú spolu s našimi dvomi spevákmi pieseň Wer fiert die alle Schiffen. Kto vedie všetky lode, čo plynú po mori? Boh vedie všetky lode, čo plynú po mori. Kto posiela nám vánok, čo večer povieva? Boh posiela nám vánok, čo večer povieva.
Kto sa tu hráva s deťmi a niektoré si povolá? Boh sa tu hráva s deťmi a niektoré si povolá. A koho hlasy znejú tu pre nás celý čas? To hlasy detí znejú v nebi po celý čas. Kvartet, ďakujeme. Ešte si s nami zahrajú.
socialistke. Keď o nových časoch vravíš, iskria oči, chvie sa hlas. Ľudia budú rovní, šťastní, nový systém bude v nás. Verím v tvoje predpovede, ale slzy v očiach mám. V tých najlepších časoch, drahá, nebudem ťa mať len sám. Ďalšieho hostia, veľmi sa tešíme, že s nami bude hrať Ľubica Čekovská.
Tiež je to pre nás čest, aj pre nás zaranžovala túto pieseň. A je to pieseň, ktorej text netreba vlastne hovoriť, lebo ho asi poznáte všetci, aj keď bude znieť v jazyku jidiš. Čekovská. Keby si už viacej nikdy nebol, keby nás viac nespojilo nebo, predsa som raz bola iba s tebou. Na okamih bol si večne môj. A na túto pieseň pozývame ďalšieho dnešného hostia. Je to u nás neobvyklá klasická gitara, fantastická gitaristka Miriam Rodriguez-Brulová.
bin kein Moll mehr nicht ein. Bist du gewesen ein Moll mein, ewig meiner Rede, die Rede, Rede. Plán bol dnes vám zahrať všetky piesne presne v takom obsadení, v akom sme ich nahrali. V tejto ďalšej sa to bohužiaľ nepodarí celkom tak, ale Snežana zahrá ten akordeón určite výborný, ako vždy. Na CD-čku s nami hrá nie akordeonista, ale bandoneonista Martin Chovanec, ale ten ochorel bohužiaľ. Tak mu prajeme rýchle vyzdravenie a zahráme vám tango a líbe v takomto obsadení. Hej, dobré je milovanie s tým a či s oným, no s tebou nie. Mne sa snáď pre teba niečo stane. Prečo sa dvoríš práve mne? Prečo k nám zalietaš ako vietor? Stojíš mi pod oknom ako v sne? Veď nie som najkrajšia, každý vie to. Tak prečo sa dvoríš práve mne? Ein Lied in dir.
Reiner wird sie wohl für sein und mir. Aber ihr werdet sich euch sein Angriffsere. Was hast du die Otvorte mi brány spravodlivosti, vojdem nimi a poďakujem sa Hospodinovi. Toto je Hospodinová brána, ňou vchádzajú spravodliví. Kameň, ktorý stavitelia zavrhli, stal sa uholným kameňom. Even more.
Pavol Mika. Teraz opäť pozývame na pódium celý Mucha kvartet. Budeme tu všetci spolu. Zahráme vám pieseň Zumertejk. Zmizol, už zmizol letný deň zelený, len žlté listy, leta viac niet. A mladé sníčky, myšlienky mladé, k letnému dňu sa vracajú späť. Ružové nebo, modrasté kopce, košaté stromy ponúka les. Kde sú tie sníčky, myšlienky mladé, len zlaté iskry v diaľke máš dnes. Sudi
Juraj Tomka, husle, Jozef Ostrolúcky, husle, Roman Rusňák, viola a Paolo Luka, violončelo. Čo má každý žitko rád? Odpovedzte, počuť chcem váš hlas. Žitko má rád pesničky, cymbal, basu, husličky. Žitko má rád hudbu dávnych čias. Poďte, spravme veľký kruh. Tancuj družka, tancuj druh. Zahráme to raz a ešte raz. Nigunim a husličky, cymbal, basa, pesničky. Stará hudba rozohňuje nás. Pozhodlíva jídele. Od Bejle Šechter Gottesman. Ďakujeme, že ste prišli, touto piesňou sa s vami rozlúčime.
so ein sich hoffen dir der klären komm mit mir a reus in welt dort wird uns gehen der stern komm mit mir a reus in welt ganz oben darfst nicht schrecken quill ein tale soide dir was trog in hart an blecken do geliebte kenn ich nicht do es der stäub die lungen dort die still die Gebet zum Himmel, sehr viel noch fahren schlug, dort haut und Fusch abliebel. Wie sie sei gesund, schenken Macht
Zeit gesund, Zeit zu gehen.